Tak ďakujem veľmi pekne za to, že tu môžem byť na teda mojej alma mater. Som tu študoval históriu, filozofiu svojho času. A ešte som nevedel, že či budem môcť prísť, lebo ešte včera som nemal až taký dobrý hlas. Lebo teraz máme dosť veľa prednášok po Slovensku a tak ďalej. Ale celkom to dám, ale tak predsa len možno aj na také predstavenie. By som vám pustil film z roku 2012, taký krátky 13-minútový o Vladimirovi Juklovi, ktorý bol natočený cez náboženskú reláciu orientácie, čiže je možno viac zladený po tejto stránke. Ale aby ste si možno vedeli priblížiť túto osobnosť, ktorý je považovaný za generála tajnej cirkvi, ale na pôde akademickej, tak bol sekretárom jednoty slovenských matematikov a fyzikov. A o ňom by som potom niečo viac povedal, alebo takej krátkej prezentácii. Takou ďalšou osobnosťou, to len tak asi skôr menovite spomeniem, bol Rudolf Fibi. O ňom som tu doniesol, aj keď vlastne zomrel v roku 2014, tak vznikla takáto malá publikácia. Tak kto by sa chcel viac zoznámiť, tak by som vám dal k dispozícii. A poslednou osobnosťou, ktorú tak nejako spomenieme, tak bol Peter Murdza, ktorý robil potom na telekomunikáciách. A k jeho osobe teraz bude okrúhle výročie od jeho úmrtia. A tiež bol človek, keď poviem Fibi, tak bol v pozadí sviečkovej manifestácie a Peter Murdza sedel na dynamite, my sme mohli povedať, pretože vlastne v byte, v dome, kde vlastne on žil, kde býval, tak bola tajná ilegálna tlačiareň, ktorú ak by objavili, tak ide hneď do väzenia. A potom kolega Patrik Dubovský, ktorý vás srdečne pozdravuje, tak on vám potom predstaví Jana Langoša. Takže ja sa budem snažiť tak s tým dokumentom do 20 minút nejak tak skončiť, 20-25, aby potom Patrik mohol tiež nejakých 20 minút viac o Janovi Langošovi hovoriť, ktorý teraz dokončuje monografiu k jeho osobe. A potom by bol priestor na nejakú krátku diskusiu. Takže ďakujem a môžeme začať filmom. V nasledujúcom príspevku vám predstavíme osobnosť doktora Vladimíra Jukla, ktorý mal spolu s Vladimírom Krčmerim veľký podiel na aktivizácii. V 1983 roku zoznámil ma s ním doktor Jozef Gunčaga, ktorý vtedy pôsobil na východnom Slovensku. Vladimír Jukl sa narodil 19. apríla roku 1925 v Bratislave rodičom Vladimírovi a Elene rodenej Černákovej. Otec Vladimír sa narodil v Jihlave a tu v Bratislave pôsobil na Československej obchodnej akadémii ako stredoškolský profesor. Jeho starší brat Bratislav vyštudoval stavebné inžinierstvo a Vladimír taktiež pokračoval v technickom smere, ale vyštudoval na prírodovedeckej fakulte matematiku a fyziku. Neskôr ako mladý študent sa zoznámil so Silvestrom Krčmerim a takisto aj s profesorom Kolakovičom. A aj cez stretnutie so Silvestrom Krčmerim a s ďalšími v ňom tak dozrievala idea misií v Rusko a obrátenia Ruska. V tomto duchu sa viedli aj rozhovory s profesorom Kolakovičom a to ho nejak tak ovplyvnilo celý život, aj keď neskôr zakladal spoločenstvo Fatima. Môžem povedať, že Vlado ma ovplyvnil hlavne v takej jednej veci, a to, že ma nadchol pre myšlienku pomoci kresťanom v Rusku. V Rusku som pôsobil vlastne 11 rokov.
Ja keď som ísť prvýkrát do Sovietského zväzu, taká možnosť sa mi naskytla, že ponúkali nám brigádu. Keď som bol druhák alebo tretiák vysokoškolá. A problém však bol v tom, že však robila to naša kamarátka, taká komunistka v tých časoch, ale taká dobrá dievčina. A ona len hovorila, že ale musíte sa stať členmi, vtedy menili zase mládežnickú organizáciu, myslím, že predtým to bolo ČSM, to zrušili v rámci 68. a potom zakladali, srdzame sa to volalo myslím. Vtedy vlastne oni povedali, že musím byť zakladajúcim členom, ináč do Sovietského zväzu nemôžeme ísť. No tak ja som hneď dobehol, že čo mám robiť. A zaujímavé, že vtedy, a to sa mi veľmi páčilo, že jak oni boli vnímaví, alebo teda neboli tak veľmi striktní, nesmieš, povedali, urob, podpíš to, lebo ten sovietský zväz stojí za to, to vlastne na 5 týždňov sme tam išli. Takže podpíš, len sa veľmi neangažujú. Spoločne sa vydal aj počas slovenského národného povstania na stredné Slovensko, kde pomáhali raneným a sa zúčastnili tohto slovenského národného povstania. Po skončení druhej svetovej vojny Vladimír Jukl a takisto aj Silvester Krčméry išli študovať do Prahy, keďže sa tam vlastne otvorila možnosť doštudovať konkrétne ich vedy, čiže aj medicínu, aj prírodné vedy pre tých, ktorí sa zúčastnili práve tohto slovenského národného povstania. Ale ešte pred víťazným februárom už ich zastihla aj štátna bezpečnosť, ktorá ich vyšetrovala, pretože spolupracovali s Kolakovičom. Našťastie to prvé zatknutie bolo len niekoľko týždňov a Vladimír Jukl mohol ďalej pokračovať, či už štúdiu, ale už neskôr aj ako odborný asistent na Chemicko-technologickej fakulte priamo v Prahe. V Prahe začal študovať aj teológiu, ale nie ako klerik alebo ako študent kňazstva, ale ako laik študoval túto teológiu. A bohužiaľ po víťaznom februári nemohol pokračovať už on ako štúdiu a už sa ho dotkli tie trpké roky prenasledovania, kedy začiatkom 50. rokov bol súdený a odsúdený a vo väzení si odsedel vyše 13 rokov väzenia. My sme taká partia dievčat, ktoré sme necítili, že by sme mali byť nejak hlavne zamerané. Vytvorili také priateľské spoločenstvo okolo Vlada Jukla. Boli to dievčatá, ktoré sa dosť angažovali aj v práci. Sú to docentky a vedecké pracovníčky. A v podstate sme zase vytvorili také celkom priateľské vzdušie s Vladom Juklom, ktorý okrem nás mal ešte ďalších iných spoločenstv. Vlada každý pozná len ten svoj kúsok. Jána Korca v roku 1968, či už to spoločenstvo Fatima, alebo aj tie krúžky, ktorých prvý založili už v roku 1966, sa snažili robiť stále v jednote s cirkvou a keď neskôr Vladimír Jukl prijal kňazstvo z rúk otca biskupa Korca, tak o tom, že prijal kňazstvo, mohol povedať iba svojmu predstavenému, ktorý v tom čase bol Silvester Krčmery. Tak keď porovnám Vlada a Silva, tak boli to absolútne rozdielne povahy.
ale vzácne sa doplňali v tejto rozdielnosti. Silvo bol človek veľmi charizmatický. On bol ľudsky veľmi príťažlivý. On vedel človeka natchnúť, zapáliť, oduševniť pre Božiu vec. Vlado z tejto dvojice Silvo Vlado na mňa pôsobil vždy veľmi tak, teda, že mať určitý systém, pýtať sa, či ozaj robím všetko, aby to bolo účinné, aby sme trošku išli ďalej, aby sme mohli pokročiť. Vlado bol vzdelaním matematik a mal veľký zmysel pre systematickú prácu. Čiže on tú činnosť Silvovu, tie jeho nápady, tak im dával taký systém. Môžeme aj povedať, že Silvo bol viacej človek emócií a Vlado bol viac človek rácia. Tak sme si s kamarátkami spomínali, že Vlado veľmi sledoval politiku, každý deň počúval o 6. rozhlas, lebo hovoril, že to sú najlepšie správy, to sme až do konca svojho života, ale pritom mal taký zdravý nadhľad. On keď si vytyčil nejaký cieľ, tak za ním išiel a ho musel dosiahnuť. Takže niekedy z toho dôvodu sa vytváral taký dojem, že Vlado je taký strohý, taký tvrdý nejaký, ale to bola tá jeho úžemná, to jeho cieľa vedomosť. Pri Vladovi sa človek cítil ako seberovný, že on jednal s človekom, s mladým chlapcom ako ja napríklad, som mal 26 rokov, keď som prišiel do Bratislavy, ako so seberovným človekom. Čo si pamätajú tí, ktorí prešli jeho stredkami, tak hovoria často, že ich viedol k tomu, aby boli perfektní dnešnou terminológiou, aby sme mohli povedať, že profesionáli. Aby v tej svojej oblasti sa snažili vyniknúť a Jukov im išiel v tom príkladom tým, že naozaj aj potom neskôr dostal veľké vyznamenanie za prínos oblasti matematiky. To jeho zameranie na cieľ môžeme sledovať aj v rôznych iných súvislostiach. Keď v roku 1968 sa ešte vo Viedni stretol s profesorom Kolakovičom a teoreticky mohol ostať po vstupe vojsk Varšavskej zmluvy na naše územie za hranicami, tak nie, on sa vlastne vrátil naspäť do Československa a jeho takéto vnímanie situácie po 21. auguste bolo akoby prevrátené, keď dokonca vlastne povedal, že je dobre, že sú tu sovietské vojska, alebo by sme mali väčší problém pašovať Biblie do Sovietskeho zväzu, ak by sa naše hranice otvorili viac pre západ a menej pre východ. Takže to jeho vnímanie je také obdivuhodné. Keď sa delilo Československo, tak vnímal to, že teraz doplatia viac Česi, lebo ten katolický slovenský duch už nebude môcť viac pôsobiť vo viac ateistických Čechách. Po roku 1989 nezískal či už Silvester Krčméry alebo Vladimír Jukl nejaké veľké vyznamenania, ale predsa len Vladimír Jukl sa stal šéfredaktorom na istý čas katolických novín a takisto aj pôsobil na konferencii biskupov Slovenska. Neskôr sa opäť tak, dá sa povedať, utiahol z rôznych dôvodov a venoval sa opäť mladým ľuďom. Zaviedol napríklad aj sväté omše o 12. hodine, ktoré sú dodnes v katedrála svätého Martina. Pamätám sa, že asi pred 2 rokmi, už keď bol Vládko taký slabý, tak som ho občas autom zobral na miesta, ktoré si on želal. Tak jednu nedeľu sme išli do Marianky. Veľmi chcel si pozrieť krížovú cestu, chrám v Marianke, kde často chodil a kde prežil pekné chvíle. Tak sme tam išli. Navštívili sme aj pána biskupa Rábeka a potom sme sa prechádzali takto po tej krížovej ceste aj v tej krásnej prírode a som mu položil takú otázku, že Vládko, ja ako kňaz ma zaujíma, že akú vlastnosť pokladáš pre kňaza za veľmi dôležitú alebo najdôležitejšiu. A on sa tak na chvíľu zamyslel a povedal, že myslím, že to je vernosť. Že človek by mal zostať verný, najmä keď prídu ťažké chvíle v živote, nejaké skúšky a krízy. Vedel, čo hovorí, lebo on prežil 13,5 ročné väzenie. A napriek tomu, že v tom väzení skúsil všeličo, vrátane mučenia, tak on vyšiel z toho väzenia nezlomený, nezradil, nikoho neudal,
A naopak, po tomto väzení, 13,5-ročnom, on pokračoval v apoštolskej práci presne v duchu profesora Kolakoviča. Čiže až do konca svojho života vlastne zostal verný tej myšlienke takého moderného apoštolátu pre dnešnú dobu. Je to také ťažké na živote každého človeka, to vidím aj u mojich príbuzných, že človek najprv vládze a potom nevládze. Vládol bol pár vlád na Gerlachu, potom mu stačili Malé Karpaty, potom mu stačilo ísť na Slavín, to bolo blízko jeho zastávky alebo do Horského parku, a ku koncu sme chodili iba po zastávku trolejbusu od jednej k druhej, tam sme si sadli a prešli sme sa a už sa musel opierať o človeka. To všetko prijímal, ako prijímal iné obmedzenia svojho života. Prijímal aj to, to si tak človek uvedomuje, že ako je človek jeden čas na výslni, alebo aspoň môže zasahovať do života spoločnosti, a potom by ešte mal čo povedať, ale už nie je toľko ľudí, ktorí by to chceli počúvať. Magazín Orientácie sa končí, budeme sa na vás tešiť opäť o týždeň. Dovidenia. Takže mám nejakých 5 minút, aby stihol aj Patrik povedať o pánovi Langušovi. Takže to, čo ste videli, to, čo ste počuli, alebo mohli nejak tak vnímať, tak tu je vlastne Vladimír Jukl a jeho životu možno len tak stručne. Aj teraz Ústav pamäti národa natáča, ale už je dotočený film Rodina o Kolakovičovej rodine. Tak možno k tomu obdobiu, čo sa týkalo aj Banskej Bystrice a povstania, tak Jukl, keď hovoríme o ide slobody, tak tam bol jasný postoj voči slovenskému štátu, jasné odsúdenie toho, čo sa dialo počas prezidenta Jozefa Tisu. Čiže toto boli napríklad, to je dôležité, že sa aj zapojili do povstania, čiže jasné postoje proti fašizmu. Ďalej, jasné postoje voči komunizmu, však bol odsunený na 25 rokov odňatia slobody a celý ten život v tom väzení. To bolo niečo brutálne a strašné. Aj keď, asi vám ani nemusím hovoriť, aj keď tých vlastne ľudí, napríklad tohto Silvestra Krčmeryho, oni sa vnímajú ako taký Cyril a Metod 20. storočia. O Krčmery vieme, že mu bili hlavu o stenu, kým nepadol do bezvedomia, zlámali rebra, nechali neošetrené a tak ďalej. Krčmery ináč pochádzal z Bystrice. Narodil sa v Trnave, lebo teda tam bol pôrodníkom jeho strýko, ale žil až do svojho vysokoškolského štúdia tu v Banskej Bystrici. Takže to utrpenie, čo musel prežiť, a napriek tomu vlastne ostáva tým slobodným človekom, nenechal sa zlomiť. Potom prichádza to prepustenie, prichádza 68. rok, a to, čo ste tam počuli, tá jeho myšlienka slobody je tohto razenia. Sloboda je dar, ktorý je pre všetkých. To povedal Vladimír Jukl. A ja keby to vnímal, že nestačí, že len my, Slovensko, budeme slobodná krajina, ale musíme pomôcť, aby tá sloboda bola aj v iných krajinách, aj v tom Sovietskom zväze. My sme tu prežívali veľké útrapy a boli veľké kontakty práve cez Vladimíra Jukla na Polsko. A som mal možnosť hovoriť s osobnou priateľkou pápeža Jana Pavla II. S Vandou Pultavskou. A ona hovorila, ako sa Jukl dostal v čase návštevy pápeža v Poľsku cez jednotu slovenských matematikov a fyzikov do Poľska, išiel tam prednášať. A potom išiel tak tajne za pápežom, že Vanda Pultavská akurát vydávala svoju dcéru, tak bol akoby hosťom na svadbe a takto mohli spoločne komunikovať s pápežom Jánom Pavlom II. A tá spolupráca bola obrovská. Teraz vlastne sme urobili takú výstavu o spolupráci Poliakov a Slovákov pri pašovaní náboženskej literatúry, ale aj pri pašovaní náboženskej literatúry do Sovietskeho zväzu a tak ďalej. Čiže tá myšlienka slobody v ňom bola, že nestačí len sloboda pre nás, že my tu budeme slobodní a na iných sa vykašleme, ale že sloboda je dar, ktorý je pre všetkých. Ešte málo sa vie o jeho prejave, len teraz to historik Šimulčík objavil, o jeho prejave v 68. roku, keď bol na stretnutí bývalých politických väzňov. Tam mal zásadný prejav, kde hovorí, že čo prežili v tom väzení, aké útrapy, aj o tom odpustení a tak ďalej. A bol to taký zásadný prejav tých politických väzňov. Viete, že v 68. tí politickí väzne povstávali, hej, išli aj k tým rehabilitáciám a ďalším veciam, ale potom už Husák ich nazýval
vlastizradcami a tak ďalej, kriminálnikmi, potom ich pošliapávali, až kým teda neprišiel ten august 68 a tým neskončili. Väčšina z nich, keď som čítal záznamy štátnej bezpečnosti, tak tam sa píše, že tí, ktorí sa aktivizovali, politickí väzni v 68., tak mnohí emigrovali v 68., ďalší prešli aj na tú druhú stranu, začali kolaborovať a ostali krčmery a Jukel, ktorí sa opierajú skôr o tie náboženské veci a uvidíme, že ako sa bude na ich strane vyvíjať situácia. A Vladimír Jukel, keď ho tu vidíme, tie rôzne portréty toho istého človeka, tak bol človekom naozaj takej vízie. A keď v 77. bola podpísaná Charta 77, tak prišli za ním aktivisti podzemnej cirkvi, že by bolo dobré, aby aj kresťania sa aktivizovali. Tak on hovoril, že počkajme 5-10 rokov, keď nás bude viac, keď bude viac vnútorne slobodných ľudí, lebo teraz nás všetkých pozatýkajú a sme skončili. Hej. A to vlastne bola taká tá myšlienka, svojím spôsobom sa to naplnilo, že potom o 10 rokov prakticky prišla sviečková manifestácia, v ktorej pozadí bola Jukel. A práve keď sa riešila sviečková manifestácia, sa riešilo, že za čo sa má manifestovať, tak tam boli tri požiadavky. Za menovanie biskupov, za náboženské slobody a mnohí tam nechceli dať, že aj za občianske slobody, lebo to už bude politická požiadavka. A vtedy Jukel predniesol opäť zásadnú reč a povedal, no veď mnohí trpia oveľa viac ako my, hlavne teda v Čechách artisti, takže my sa musíme postaviť aj za ich požiadavky. A cez neho sa presadila tá požiadavka. A Vladimír Jukel neskôr ovplyvnil aj takého svojho žiaka, tak môžeme povedať, Rudolfa Fibyho. Tu vidíme obidvoch už ako slúžia svätú omšu po 89. roku. A Rudolf Fiby bol naozaj ten, ktorý rozlomil ľady, keď sa hovorilo, či bude sviečko alebo nie. Tak on vlastne vtedy povedal takú matematickú vetu, že sviečku, Mikloško hovorí, že sviečku a chuť mám, takže vlastne môžeme ísť do tej sviečkovej manifestácie. Správne by malo byť to, čo vlastne od iných mám, že povedal, že sviečku a čas mám. To sú také matematickejšie veličiny, takže tá chuť to už je niečo iné. Takže vlastne naozaj povedal tie veci tak humorne a potom vlastne sa to tak nejako prelomilo a že sa začala organizovať reálne tá sviečková manifestácia. Tiež by sa o ňom dalo viac hovoriť, ale naozaj, keď dnes hovoríme v popredí o Mikloškovi a Čarnogórskom, Čarnogórsky sám hovorí, bez tohto spoločenstva Fatima, ktoré založili Jukel, Fiby a krčméry, tak by žiadna sviečková nebola. By nás tam prišlo tak, ako chartisti chodili na demonstrácie, nejakých 50-100, ani nevedeli, ktorí sú eštebáci, ktorí sú z ich radov, ktorých prišli podporiť a tým pádom by to skončilo. A keď bola sviečková manifestácia u nás, tak Vladimír Jukel povedal, hej, že či tam ísť alebo neísť, a keď sa opýtali, že čo myslí, koľko ľudí tam príde, no keď videli všetky tie opatrenia, ktoré vtedy boli, to by som zase mohol hodinu rozprávať, tak Jukel povedal, tak možno nás tam príde nejakých 70-100, ale splníme si svoju povinnosť. Hej. A to bolo také pre mňa také silné, nakoniec tam prišlo, sa nevie presne, od 6 do 10 tisíc a Barbara Kudenhove-Kalergi, ktorá sa zúčastnila ako rakúska reportérka, stále pripomína, my v Rakúsku nikdy nezabudneme, že vy na Slovensku ste to začali. Že tá sviečková manifestácia otvorila cestu k roku revolúcií. Až v 89. bolo veľké povstanie v Číne, hej, tvrdo potlačené, marci 89. So sviečkami v rukách vyšli aj ľudia 9. októbra v nemeckom Lipsku, a o mesiac na to padol Berlínsky múr. Dokonca aj súčasný nemecký prezident hovorí, že vy ste boli inšpiráciou pre nás. My si tak niekedy povieme, čo u nás, ako a čo sa dialo, ale je zaujímavé, že tí zo zahraničia nám to pripomínajú. Juklovi nikto tu nedal u nás vyznamenanie, jedine jednota a vlastne matematici a fyzici ho ocenili. A dokonca v jednom z nekrologov sa píše, Jukel od roku 1970, 15 rokov, bol sekretárom jednoty. A nebol to sekretár hociaký, bolo to vrcholné obdobie jednoty a to aj vďaka Juklovi. Takého sekretára jednota nikdy predtým, nikdy potom nemala a ani nebude mať. Hej, a to by sme tiež mohli hovoriť viac, vy asi viete možno viac o tom, že vlastne slúžila 2000 členov. Spolupracovali s učiteľmi stredných základných škôl, starali sa o matematickú a fyzikálnu olympiádu pri organizovaní medzinárodných konferencií a tak ďalej. Takže vlastne aj v pozadí tohto bol práve Vladimír Jukel, dokonca teraz sa ku mne dostala informácia, ale ešte to nemám úplne overenú, že pracoval na nejakej matematickej úlohe, Jukel predtým, ako ho zatkli, tí, ktorí ho tak nejako ovplyvnili. Poznáte meno Belo? Tak som mi podpísal pán profesor Riečan, keď mi odpisoval na niektoré maily v tejto súvislosti a hovorí, je jasné, že Vlado Jukel pracoval pod vedením profesora Antona Huťu. Ako študenti sme mali básničku Runke Hutta Nistorm Huťa. Ten Juklov článok nadväzuje na prvých troch. A ja som to vlastne aj doniesol,
taký jeho článok, ktorý asi bude viac pre matematikov, si môžete potom pozrieť, čomu sa vlastne on nejak tak priamo venoval a bolo publikované aj v zahraničí. A posledný, ktorého aspoň možno spomeniem, aspoň takto pár slovami, bol Peter Murdza, ktorý vlastne sídlil na mieste, kde sa tlačili samizdaty. To bola tlačiareň, keď tu prišla organizácia Open Doors, ktorá pomáhala prenasledovaným kresťanom vo svete, tak išli, boli tu z celého sveta. Hej, aj dnes pomáhajú v Severnej Kórei a inde. A oni vlastne na Slovensku sa zastavili len kvôli tomu, aby navštívili tú tajnú tlačiareň, ktorá bola v Bratislave na križovatkách, úplne v podzemí. Oni to vykopali, Peter Murdza a Joško Roman. A bola tam aj tajná samizdatová knižnica. A práve Peter Murdza vyštudoval elektrotechnickú fakultu v Bratislave, pochádzal teda zo Starej Ľubovne a potom pracoval na inšpektoráte telekomunikácií. Hej. Takže niekedy, aj keď sa niečo pokazilo v tlačiarni, tak mal nejak tak blízko, že aj cez toto vedel zariadiť a cez iný. A tá tajná tlačiareň tlačila enormne toho samizdatu, to boli neskutočné množstva. A je zaujímavé vlastne aj z toho pohľadu, že ten samizdat potom tiež otváral tú cestu k slobode. Že zrazu niekto bol ochotný to tlačiť, niekto bol ochotný to distribuovať, niekto to ochotný bol posúvať ďalej. A viete asi, že vlastne 12. október sa vníma ako taký medzinárodný deň samizdatu, keď bol jeden z tých tlačiarov zatknutý. A zároveň aj dnes sa tak vníma, že ten samizdat urobil veľkú cestu k slobode a demokracii. Tak ja tak aspoň z rýchlika k týmto trom osobám, aby... tak dám ešte na diskusiu, ak by bol priestor, ktoré som vám chcel aspoň takto predstaviť a priamo v diskusii môžeme potom viac. A o Fibim, tuto vlastne máme aj knižku, ak by niekoho viac zaujímalo. A o Murdzovi, tiež som tu doniesol celý taký jeden článok, ak by ste chceli niekto bližšie k jeho osobe. A poslednú vec, ktorou by som ukončil, tak pán profesor Riečan mi napísal, dnes mládež nie je ochotná sa spoločensky angažovať. Hej, aj na margo toho, keď sme komunikovali o Juklovi a o tej angažovanosti, že vlastne stačí si splniť povinnosť, aby sme niečo urobili. A on hovorí, podľa mňa chyba nie je v mládeži, ale vo vedúcich osobnostiach, vo vede aj výchove. Takže je to tiež taký možno apel na všetkých nás, aby sme pomohli k tej angažovanosti tam, kde treba. Ďakujem zatiaľ za pozornosť. V poriadku, však dokončíte. Generácia Jana Langoša a ďalších vedcov a vlastne ľudí, ktorí zápasili s komunistickým režimom, nadväzovala priamo na generáciu či už Jukla, Krčmeryho a ďalších, ktorý predstavil Fero predo mnou. A vidíte, že Jan Langoš je aj rodák z Banskej Bystrice, to je známe, hoci väčšinu svojho života prežil v Bratislave. Vzhľadom na čas, ktorý máme, ja sa budem hlavne teda venovať jeho začiatkom, práve ešte pred rokom 89. Narodil sa v roku 1946, práve v období, kedy boli prvé a zároveň aj posledné slobodné voľby, ale narodil sa aj v rodine, ktorá mala istú antifašistickú tradíciu. Jeho otec Michal bol aktívny v domácom odboji. Jan Langoš so svojimi súrodencami tu na Rudlovskej ulici v veľkom rodinnom dome, kde žili desiatí, bol formovaný najmä svojim krstným otcom, kanonikom Banskobystrickej kapituly Alexandrom Vajcikom, ktorému komunisti tzv. Odobrali štátny súhlas. Je známe, že slúžil omše za oknom, kde sa ľudia pristavovali a zúčastňovali sa týchto bohoslúžieb cez otvorené alebo zatvorené okno. Nedávno 17. bol aj film na slovenskej televízii o Janovi Langošovi, kde tieto skutočnosti boli spomínané, takže možno je možné si ho pozrieť v televízie. Jeho rodina mala tradičný katolícky, láskyplný a vzdelanostný charakter, zároveň silne antikomunistický. Jan Langoš potom spomína, sa to píše na viacerých miestach, že teda ten kanonik Alexander Vajcký, ho krstný, mal na ňo v podstate najväčší vplyv z tých dospelých ľudí, ktorí v tom dome žili. A ako som už spomínal, tie omše, pri nich mu mladý a malý Jan Langoš ministrovával, rád počúval strikovú hudbu na harmóniu, študoval hlavne jeho knižnicu a spolu diskutovali. Ako štvoročný v roku 1951 Jan Langoš zažil doslovne prepad bytu krstného otca, kňaza štátnou bezpečnosťou, ktorý skončil napríklad rozhádzanými knižkami po zemi a rozrezanými perinami. Takže takto sa postupne v ňom formoval negatívny alebo kritický vzťah ku komunistickému režimu.
Známe sa aj skutočnosti, že jeho vieru alebo náboženské cítenie posilňovali rôzne iné aktivity. Napríklad navštevovali aj nepohodlného biskupa Andreja Škrábika. Postupom času sa Jánovi Langošovi z Prastrikovej knižnice dostavili do rúk knihy aj katolických autorov ako Chestertona, Moriaka, Grahama Greena a bol ovplyvnený aj knihami Tolkiena. V rodnej Banskej Bystrici v rokoch 60 a 64 navštevoval Ján Langoš strednú priemyselnú školu elektrotechnickú a patril vlastne k tej skupine intelektuálov, možno podobne ako Jukl, Mikloško, ďalší, ktorí síce mali ambície možno v nejakých humanitných vedách, ale vzhľadom na to, že za komunizmu asi by sa za takéto školy nedostali, tak sa orientovali technicky, ale popri tom sa venovali aj týmto humanitným alebo teologickým a iným štúdiám. Potom pokračoval Ján Langoš v rokoch 64 a 69 na elektrotechnickej fakulte Vysokej školy technickej v Bratislave. Často potom spomínal, že vlastne prežiť v tomto ideologicky náročnom prostredí mu pomáhala konzervatívna a kresťanská domáca výchova. Eufóriu československej jary v roku 68, vtedy 22-ročný Langoš, ako spomína, vnímal rezervovanie, nepodľahol, ako on hovorí, takému davovému opojeniu z obrodného procesu, pretože ako sa vyjadril po novembri 89, cítil skepsu voči politickým pokusom o reformu nereformovateľného. Ale na druhej strane prejavoval aj radosť z rozširovania, ako on hovorí, priestoru autentickej slobody v tom období. Je známe, že od roku 76 so svojimi priateľmi na Kysuckých Brizgalkách opravovali tie drevenice, ktoré sú tam, zároveň sa tam stretali ľudia z tej nonkonformnej šedej zóny, spomína viacerých, s nami tam bol napríklad Ladislav Snopko, Šaňo Balok, ktorý je autorom knihy Jánovi Langošovi Strážca pamäti, ale aj českí disidenti ako napríklad Václav Havel, Žetislav Rychlík, ktorý je práve režisérom tohto spomenutého filmu a ďalší hudobníci napríklad Merta, Mišik a podobne. Langoš teda ako technicky vzdelaný intelektuál sa zároveň zaoberal aj literatúru, ako som už spomenul, či už humanitnou, filozofickou a v tomto období ho zaujímali aj knihy, ktoré hovorili o porušovaní ľudských práv, čiže to bolo Deviet brán Jiřího Langra, Ja a ty Martina Bubera, alebo dokonca Treblinka od Jana Steinera. Zaujímal sa o filozofiu filozofky Hannah Arendtovej, Maxa Hubera, Dietricha Bonhoeffera, ale aj Karla Jaspersa a študoval problematiku kolektívnej viny Nemcov počas druhej svetovej vojny. Takisto mal kontakty s disidentami, ako bol Jan Budaj, alebo teda archivistami Tomáš Petřivý. A ovocím takýchto postojov a činov boli aj rôzne slobodné prednášky a semináre na Bytok v Bratislave a inde, napríklad u disidenta Mira Lehkého, jedného z posledných hovorcov Charty 77, Jána Černogurského a podobne, na ktorých sa zúčastňoval aj mladý Ján Langoš. Tlačenou formou takýchto stretnutí a tých diskusí potom boli samizdaty v 80. rokoch, viaceré, na ktorých sa teda zúčastňoval svojou prácou aj Ján Langoš, už to bol samizdat Kontakt a niektoré ďalšie, ktoré spomeniem. Dôležité je povedať, že Ján Langoš ako vedec, ako kybernetik, pracoval od roku 1975 na Ústave technickej kybernetiky, neskôr sa stal aj jej teda vedúcim alebo riaditeľom, ako experimentálny fyzik, kde pracovali na vývoji počítačových technológií a kde sa neskôr teda stal, vedúcim oddelenia integrovaných obvodov a bol aj takisto členom Rady vedcov Slovenskej akadémie vied. Ďalšími mladými vedcami tohto ústavu v tomto období boli už spomenutí František Mikloško, Marian Gula, Jaroslav Franek, ale aj Rudolf Fiby, Vladimír Palko a ďalší. Spomenutý ústav, ako už to bolo naznačené, bol akýmsi malým ostrovom slobody, kde sa jeho pracovníci prezentovali nie ideologicky, ale výsledkami svojej práce. V polovici 70. rokov sa jeho pracovníci venovali napríklad vytvoreniu operačného systému a prekladača pre nový typ počítača alebo neskôr aj vývoju umelej inteligencie. Popri tejto modernej vedeckej disciplíne medzi nimi prebiehali diskusie o režime komunistickej strany, odvážne sa formulovalo slobodné myslenie, kolovali v ňom samizdaty, napríklad aj bratislavské listy, ktoré na ústave práve Ján Langoš rozmnožoval, pomenovávala sa kríza komunistického režimu a tvorili sa zárodky budúcej politickej opozície.
Takéto tolerantné prostredie na tomto ústave existovalo za jeho riaditeľa Ivana Plandera. Akademik Plander si popri tom však niekedy volával napríklad Jána Langoša na rozhovor, kde mu hovoril, že sa o neho zaujímala štátna bezpečnosť, ale nič z toho nevyvodzoval. Jan Langoš popri práci v ústave zbieral svedectvá o komunistických perzekúciách, prepisoval ich na písacom stroji a redigoval. A ako som už povedal, od roku 1981 sa podielal na tvorbe samizdatov ako Kontakt, Fragment, Fragment K, Altamira a teda tesne pred pádom komunistického režimu Bratislavské listy. Toto mám vlastne taký koncept tej budúcej možno knižnej publikácie Janovi Langošovi, z ktorej čerpám. Takže ďalej je popis tých samizdatov, ktorých Jan Langoš sa angažoval. To vynecháme pre krátkosť času. Takému filozofickému zameraniu Jana Langoša treba povedať, že bol inšpirovaný práve filozofom Janom Patočkom, jedným zo zakladateľov alebo prvých signatárov Charty 77, ako aj Václavom Havlom. Bol hlavne teda inšpirovaný viacerými teda dielami, ale z hľadiska teda týchto chartistov, knihou alebo prácou Václava Havla Moc bezmocných z roku 1977 a filozofiou nepolitickej politiky. Veľké diskusie prebiehali aj na byte Jána Langoša na Karadžičovej. Isto množstva ľudí, ktoré sa tam stretali a diskutovali. Treba hlavne teda spomenúť Jána Budaja, Olega Pastiera, Milana Šimečku, Ivana Hofmana, Jána Čarnogurského, Miroslava Kuseho, Žiaka, Fedora Gála, Martina Bútora, ale aj Borisa Zalu a ďalší. Chodili tam aj disidenti z Čiech, niekoľkokrát aj Václav Havel. To už teda pomaličky sa dostávame k roku 1989 a teda predovšetkým k tomu, v čom sa Jan Langoš angažoval. Angažoval sa aj v Hnutí za občiansku slobodu, ktoré k nám vlastne bolo rozšírené z Prahy z jesene 1988. Jeho hlavný manifest Demokracia pre všetkých priniesol Jan Čarnogurský, zoznámil ten svoj okruh a Jan Langoš spolu s ďalšími sa do tohto hnutia zapojil. Toto hnutie hlavne sa angažovalo v pripomínaní si historických osobností zaznávaných za komunizmu aj v organizovaní rôznych spomienkových podujatí, či už to bolo stretnutie na Bradle v máji 1989 na spomienku na ste výročie smrti Štefánika, alebo pri jeho soche v Predmieri, alebo položením snahovo položenie vencov v ozvolenie generálom Slovenského národného povstania Viestovi Golianovi, alebo obetiam okupácie 68 v Bratislave pred Univerzitou pred poštou. Toto už sledovala štátna bezpečnosť a niektorých členov Hnutia za občiansku slobodu, tých piatich, zatkla. Prebiehal súdny proces s bratislavskou Peťkou a Jan Langoš teda nebol teda vyšetrovaný, uväznený, ale počínal si tak, že zbieral podpisy za prepustenie Kuseho a Čarnogurského a potom aj podpísal protestný list prezidentovi Husákovi za ich prepustenie. Veľká časť jeho činnosti sa venovala práve týmto samizdatom, ktoré som spomínal a ako som už povedal, boli rozmnožované na tom ústave, kde pracoval Slovenskej akadémie vied a rozmnožovali sa, alebo respektíve rozširovali sa najmä v štruktúrach vtedajšej tajnej cirkvi. Je zaujímavé s tými bratislavskými listami epizóda, respektíve ten fakt, že pri ich počiatkoch prebiehali diskusie, ako začať, ako ich formulovať. Jan Čarnogurský navrhoval, aby to bol samizdat zorientovaný na kresťanskú demokraciu. Zároveň mal tú ambíciu a tú odvahu Čarnogurský oznámiť na základe vtedajších platných zákonov ich vydávanie na ministerstve kultúry, čo bolo teoreticky možné. Jan Langoš sa k nemu neskôr pripojil, hoci od začiatku ešte nie. A pri formulovaní teda tej koncepcie sa dohodli, že teda nebude to len kresťanská demokracia, ale práve na popud Jana Langoša Čarnogurský prijal vlastne istú modifikáciu tej koncepcie, aby to boli kresťansko-občiansko-kultúrne periodikum. A ako si neskôr Čarnogurský spomína, boli to noviny, ktoré prvýkrát teda vychádzali bez súhlasu teda štátu, ale s udaním adresy vydavateľa, za čo bol Jan Čarnogurský, Langoš, Fero Mikloško sledovaný štátnou bezpečnosťou. Napriek teda zákazu zo strany ministerstva kultúry, vydávanie bratislavských listov pokračovalo. Tu na trošku preskočím, mám tu vymenované
hlavné články. Jan Langoš publikoval pod pseudonymom, čiže neodvážil sa pod svojím menom, napríklad Čarnogórsky pod svojím áno, aj Fero Mikloško pod pseudonymom, ale venoval sa tým veciam, ktoré dovtedy sledoval, ktorý sa zúčastňoval, či už to bolo ochranárske hnutie, či už to bola nonkonformná kultúra, najmä rôzni folkoví umelci, undergroundová scéna, či už to bola oprava, respektíve zachraňovanie kultúrnych pamiatok ako na tých brizgalkách, aj rôzne filozoficko-morálne témy, konfrontácie komunistickej ideológie a kresťana, ktorý chcel byť autentický aj počas komunistického režimu a podobne. Tie samizdaty sú dnes na internetovej stránke dostupné samizdat.sk, takže môžete si tam pozrieť pod skratkou je alebo LJ sú články Jána Langoša. Ešte k tým iným aktivitám, čiže tie aktivity Jána Langoša by sme mohli rozdeliť na samizdatové, potom istá konfrontácia so štátnou bezpečnosťou, kde ho sledovala v druhej polovici 80. rokov, a potom tie iné aktivity takého, by som vedal, občianskej angažovanosti alebo ľudskoprávnej. Tam treba najviac spomenúť vyhlásenie k deportáciám Židov na Slovensku, ktoré bolo z roku 1987, ktoré podpísalo približne 20 signátárov, medzi nimi bol aj Langoš, kde vyjadrili ľútosť nad osudom Židov zo Slovenska počas druhej svetovej vojny. Jan Langoš takisto spolupracoval pri tvorbe Bratislavy na hlas, teda toho odborného elaborátu, ktorý mapoval zlý stav životného prostredia, ale aj samozrejme spoločnosti na Slovensku, čiže Bratislava na hlas v jesene 87. V 88., ako už spomenul kolega, Jan Langoš, teda spomenul sviečkovú demonstráciu, Jan Langoš sa jej zúčastnil, hoci hovoril, že sa nepovažuje za súčasť tajnej cirkvi. Podpísal petíciu moravských katolíkov z prelomov roku 87-88, tých 31 požiadaviek podnety katolíkov k riešeniu situácie veriacich občanov v Československu. Chodil na procesy s nespravodlivo stíhanými, napríklad má tu jeden z nich v júni 88 už spomínaný proces s vydavateľom samizdatov Ivanom Polanským. Hnutie za občiansku slobodu sme spomínali, ktoré potom vyústilo do procesu s bratislavskou Peťkou a napokon teda postupom touto gradáciou prirodzenou sa Jan Langoš zúčastnil aj prípravy hnutia Verejnosť proti násiliu. Dokonca sa hovorí, že na jeho byte 19. novembra toto hnutie tento názov získalo. Možno, že aj Jano Langoš je autorom tejto myšlienky. Vznikala medzi viacerými diskutujúcimi a nakoniec teda sa Langoš zúčastnil teda aj toho slávneho stretnutia v umeleckej besede a potom mítingu a stal sa aj členom koordinačného výboru Verejnosti proti násilu. Ešte kratučko, jednu minútku. Jan Langoš bol od roku 87 v hľadačiku štátnej bezpečnosti. Zaviedla na neho jeden, dva, respektíve to sa menilo rôznou preregistráciou zväzky pozorované neskôr nepriateľskej osoby. Krycie meno mal Lukeš a naozaj aj v plánoch, aj vo vyhodnoteniach štátnej bezpečnosti až na úrovni federálneho ministerstva vnútra bol Langoš považovaný za súčasť teda bratislavského opozičného disentu a bol teda v tomto období permanentne sledovaný. Samozrejme bol sledovaný za tie aktivity, či už stretanie sa s disidentami, vydávanie samizdatov a prácu hnutí za občiansku slobodu. Čiže toto tiež, ak budete mať záujem, sa potom budete môcť v tej knižke dočítať. Jan Langoš nemal problém sa stretať aj s progresívnymi komunistami, či už to bol Peter Weiss alebo ďalší, dokonca na druhú polovicu novembra 89 bolo plánované stretnutie s takouto skupinou, kde chceli nabiť Jana Langoša, pretože on ten byt ponúkal na rôzne stretnutia. Mali diskutovať práve s Weissom a ďalšími o vtedajších pokusoch týchto mladých komunistov trošku liberalizovať ten systém, najmä po snahe o prijatie Československej a teda Slovenskej ústavy, čo sa však už teda kvôli novembrovým demonstráciám neuskutočnilo. Krátučko ešte posledná veta. Jan Langoš po novembri 89, to má trošku inú prezentáciu, ale nájdeme jednu fotografiu zaujímavú. Zúčastňoval sa aj rokovaní Verejnosti proti násiliu. Tam ho vidíme v strede, typická jeho postava, vľavo vepenkár vo vyťahaných svetroch, zarastený, prefajčený, pravo predstaviteľa komunistického režimu. Takže zúčastňoval sa tých najvyšších rokovaní a jeho hlavnou myšlienkou, ktorú v tomto období presadzoval, bolo vysporiadanie sa práve s tým negatívnym a tragickým dedičstvom štátnej bezpečnosti,
jeho takou hlavnou tézou, ktorú opakuje, bolo, že nevyrovnáme sa s komunistickým režimom, so štátnou bezpečnosťou, komunistickou stranou, dokiaľ, on bol v tom trošku taký idealistický, dokiaľ neprebehne reforma mysli a srdc. Je taký jeho jeden z tých najznámejších bonmotov. Ďalší jeho osud poznáme už po novembri 89, do toho by som už nezasahoval. Ešte takú poslednú vec, ktorú sme našli v archívnych dokumentoch, je, že ako bol vedúcim toho oddelenia na ústave technickej kybernetiky, teda toho svojho oddelenia, tak v prvých novembrových dňoch, respektíve po 17. novembri, existuje dokument, kde práve on so svojimi spolupracovníkmi protestoval proti zásahu na Národnej tříde v Prahe, Národnej tříde, zároveň žiadal aj vyšetrenie zásahu proti sviečkovej demonštrácii. Ďakujem pekne za pozornosť.